Primátor mesta Ján Volný a nová monografia Dejiny mesta Spišská Nová Ves prišli na javisko Spišského divadla v sprievode čestnej stráže skupiny historického šermu Jago. Na čestné miesto. Odložiť! Priatelia, hostia, vážené dámy, páni, želám vám všetkým príjemný pekný večer. Vítam vás tu v priestoroch Spišského divadla. Dnes neuvedieme premiéru žiadnej divadelnej hry. Dnes bude mať symbolickú premiéru nová publikácia, ktorú vydalo mesto Spišská Nová Ves v závere minulého roka. Ďakujeme vám všetkým, že ste si našli čas a prijali ste pozvanie pána primátora, doktora Jána Volného, PhD, aby sme spoločne uviedli do života monografiu s názvom Dejiny mesta Spišská Nová Ves. Poprosím pána primátora o príhovor. Vzácni hostia, milí novovešťania. Štafetu života si v metropole Spiša odovzdávame z generácie na generáciu
už prenajmenšom 1000 rokov. Z prvých storočí jej existencie sa nezachovali písomné dokumenty. Takmer 3/4 tisícročia je však doložený aj písomnými historickými faktami. O 3 roky si naše mesto pripomenie 750. výročie prvej písomnej zmienky v pamätnej listine ostrihovského arcibiskupa Filipa. Čo nás Novomešťanov vlastne zbližuje? Čo sme si uchovali v srdciach, mysliach a hlavne v pamäti? Čím sme iní, výnimoční, charakteristickí? Spišiaci, spišsko-novomešťania zvlášť, sú hádam najviac známi unikátnym počtom väžových hodín. Spája nás však niečo podstatnejšie. Pokrvné, rodinné a spoločenské väzby. Zbližujú nás nielen dôverne známe miesta, naše nádherné námestie, a to krásna Reduta, provinčný dom, či ináč Levodská brána, Madras Park, historické i moderné stánky kultúry, spoločenského života, športu, ale i náš cintorín, miesto večerného odpočinutia našich predkov. Chodili sme do tých istých kostolov, každý si z domu Pánovho odnášal svoj diel viery, zbožnosti, pokory či posily ducha. Väčšina z nás chodila do tých istých škôl, hoci každý v inom čase. Všetci milujeme naše krásne mesto, pozadí s majestátnou panorámou Tatier. Pri zhliadnutí jeho nezameniteľnej siluety s unikátnou kostolnou väžou, pýchou nás všetkých, sa nám srdce rozbúši radosťou z návratu domov. Symbolom domova je nádherná príroda Slovenského raja, Spišský hrad a bohatstvo historických skvostov celého regiónu Spiš. Je nám blízky približne rovnaký folklór a tradičná ľudová kultúra. Aj v prúde celospoločenských premien si mnohé rodiny vedeli uchovať, pestovať a z pokolenia na pokolenie odovzdať špecifické zvyky, reč, životný štýl. Aj keď naše krásne nárečie väčšina z nás už používa iba príležitostne, slávnostne na odzvláštnenie slovného prejavu pri stretnutí s rodákmi, všetci to cítime. Sme Spišiaci. Samozrejme je toho o mnoho viac, čo máme spoločné. Nech nám to vydrží. Nech nás i naďalej spájajú spoločné tradície a vládne medzi nami priateľské prostredie, do ktorého sa budeme vždy radi vracať. Nech sme aj naďalej trochu iní. Nech nás aj toto slávnostné uvítanie monografie dejín mesta Spišská Nová Ves vedie k úcte, spolupatričnosti a hrdosti na svoje bydlisko, na svoje pôsobisko i na korene, ale aj úcte ku všetkým, ktorí svojim životom písali dejiny nášho krásneho mesta. A nech nás tiež motivuje pre prítomnosť a budúcnosť. Chceli sme, aby ste si vy, naši obyvatelia, uvedomili, akom významnom, pozoruhodnom a starobylom meste žijeme. Chceme mesto odzvláštiť a ešte výraznejšie zapísať do nášho povedomia. Som presvedčený, že naša Spišská Nová Ves si to zaslúži. Svojou krásou, historickými a kultúrnymi pamiatkami, ale i ľuďmi, ktorí v nej žili a žijú, pracujú a snažia sa o jej rozvoj, rast a rozkvet. V poslednom čase získal jednoznačné súradnice genius loci nášho mesta. Priamo pred radnicou sa nám podarilo oživiť a spopularizovať verejnosti takmer neznámou stáročnú tradíciu zvonolejárskej dielne majstra Konráda a jeho nasledovníkov. Dnes už hádam každý vie, že bola najúspešnejšou kovolejárskou dielňou na Slovensku, mal známou v celej Európe. Vzýšlo z nej množstvo zvukovo i dizajnovo dokonalých zvonov a nádherných krstiteľníc. Viaceré z nich plnia svoje dnešné poslanie v blízkom i ďalekom okolí už viac ako 500 ročia. Privítať medzi nami zástupcov Košického samosprávneho kraja, jeho excelenciu, najdôstojnejšieho otca biskupa Štefana Sečku, predstaviteľov cirkvi, pána profesora Martina Hubu, rodom tiež Spišiaka, primátorov a starostov z spišských miest a obcí, zástupcov štátnej správy, poslancov mestského zastupiteľstva, predstaviteľov podnikateľskej sféry, potomkov a príbuzných rodín Unichovej, Dýmnerovej, Ferencovej, Štefánikovej, Anulovej, Rajprichovej, Macovej, Trégerovej, Móriho, Chrapčiakovej, Šimkovej, Javorskej.
Privítať chcem tiež mojich predchodcov na Spišsko-Novelskom richtárskom stolci, ktorí prijali naše pozvanie a samozrejme váš všetkých srdcom Spišsko-Novelšťanov. Najviac však ďakujem tým mnohým tisícom Spišsko-Novelšťanov, menovaným a nemenovaným, ktorí sa na vzniku až po tieto dni podielali a rozvoji pre nás najkrajšieho mesta. Úctivo ďakujem všetkým členom autorského kolektívu za to, že nám výsledkom svojej tvorivej práce dali dôvod, aby sme sa tu dnes mohli stretnúť. Nuž zaprajme si spoločne, aby naše krásne mesto malo dopriatú úspešnú budúcnosť. A urobme všetko, čo je v našich silách, aby sa tak aj stalo. Aby aj naši nasledovníci, zostávajúci v budúce monografie, mohli tak ako my vyberať z nepreberného množstva pozitívnych faktov. Aby aj oni mohli byť hrdí na to, že sú Spišiaci. Dovoľte mi, aby som vyjadril radosť spolu s vami ako rodák zo Spišskej Novej Vsi, že konečne po dlhých rokoch vyšla aj monografia o Spišskej Novej Vsi. Chcem vás veľmi stručne oboznámiť s genézou tohoto projektu, ktorý nebol ľahký. Už v roku 1974-75, čiže pred 40 rokmi, vydala susedná Levoča dvojzväzkové dejiny. Svoje dejiny vydali v 81. aj Krompachy, neskôr v 98. aj Poprad. Spišská Nová Ves mala spracované dejiny od Münicha, ktoré vyšli v roku 1896. Tie dejiny boli síce dobré, ale samozrejme boli staré a napísané v maďarskom jazyku. Čiže za vydanie tejto knihy naozaj sa musíme poďakovať pánu primátorovi doktorovi Voľnému. Bez neho by to nebola, tá knižka nebola a samozrejme bez poslancov mestského zastupiteľstva. Dovoľte mi ešte takú jednu pripomienku. Táto knižka je monografia. To znamená, že dopredu bol určený počet strán, ktorý môže byť, lebo všetko stojí peniaze. Je rozdiel, knižka má 500 000 alebo 3000 strán. Do tých 1000 strán, na ktorých sme sa dohodli, sa muselo zmestiť všetko. A preto bolo nutné niektoré kapitoly obmedzovať, aby ten text bol vyvážený, aby tam bolo všetko v príslušných medziach, v príslušných súvislostiach. A tak napríklad si spomínam, pán Petrík, ktorý je znalec dejín športu a tak ďalej, mohol by celé knižky o tom napísať, dostal pre isté obdobie na napísanie dejín športu 15 strán, aby to bolo vyvážené. Že berte to tak, že keď vám niečo bude chýbať, samozrejme tí ľudia, ktorí to písali, vedeli, ale boli obmedzení už teda z hľadiska vyváženosti tejto.
vás, vyznajte sa, aký máte vzťah k Spišskej Novej Vsi, ako ste naše mesto vnímali, ako ho vnímate v súčasnosti. Ako bolo aj pred chvíľou spomenuté, veľkým šťastím človeka je, ak sa má kam vrátiť. Ja vám chcem všetkým poďakovať, že som sa dnes zase mohol vrátiť do Spišskej Novej Vsi. Mám 72 rokov, vrátil som sa sem 72 krát. Nikdy sme si neodpustili stráviť každoročne nejaký ten čas v Spišskej Novej Vsi a na Čingov. Vy ste chápete, že to vytvorí určitú ťažko definovateľnú väzbu. Je šťastím mať sa kam vrátiť. Obyčajne je to rodné mesto, obyčajne je to rodný kraj. Mne bolo dopriaté mať tieto miesta dve. Isté, že narodil som sa v Bratislave, vyštudoval som v Bratislave, založil som si rodinu v Bratislave, profesne som sa realizoval v Bratislave, ale každý ten rok akýsi sumár svojich snažení, akýsi sumár svojich úspechov, neúspechov som si skladal, som mal možnosť skladať v Spišskej Novej Vsi v náručí starých rodičov. Ja si myslím, že starí rodičia v živote mladého človeka majú nezastupiteľnú funkciu. Mal som veľmi dobrých rodičov, to pre Boha, aby nebolo chápané tak, že sa sťažujem na rodičov. Nie, mal som zodpovedných, skvelých, rozumných rodičov, ale sú teritória, sú určité vrstvy v živote človeka, kde je ten starý rodič potrebný, alebo teda nenahraditeľný. Ja som to šťastie mal, že som mal takých starých rodičov, ako jedného z nich pred chvíľou pani kolegyňa predstavila. Starí rodičia v Spišskej Novej Vsi vytvárali v nás vzťah k mestu, vzťah k prírode a hlavne mám taký pocit, že z komunikácií so starými rodičmi nám so sestrami bolo dopriaté, ako si kráčať smelšie životom. Že ak nejaký zdroj istoty, zdroj odhodlania sme v sebe našli a mali, tak z veľkého percenta, z rozhodujúcich percent za to vďačíme láskavosti starých rodičov. Ja som mal to šťastie, že už sa mi nejaký nutý výtlačok dostal k rukám a môžem skutočne sa skloniť pred tvorcami niečo tak systematické, niečo tak proporčne vyvážené, graficky upravené, ako sme spomínali. Môžete byť skutočne veľmi hrdí a šťastní, že zostane takáto pečať, takýto dôkaz o miere kultúrnosti a kultivovanosti ľudí, ktorí vytvárali spoločenský život v Spišskej Novej Vsi. Ale vrátil by som sa s dovolením k tomu lamentovaniu. My ľudia všetci sme tak trošičku náchylní k lamentáciám a mysliaci, že žijeme obdobie, ktoré je neobyčajne ťažké a aká smola, že sa nachádzame v tomto období, v ktorom sa nachádzame. A práve spomenúci na rozhodnutie starého otca o neprípustnosti sťažovať sa, o neprípustnosti vyhovárania sa na nepriazeň doby, v ktorej žijeme. Dúfam, že vám nenaruším veľmi program, ja by som zo pár veršov s dovolením povedal. Nech sa páči, veľmi radi. Ja vám v tejto chvíli neprezradím, koľko rokov tie verše majú. Ja vám to s dovolením poviem, až keď tých pár veršov dokončím. Neznášam bez výnimky všetkých vždy a všade. Jedných preto, že sú zlí, zmrcha svedomí, a druhých preto, že sú ľahostajní k nim. Že nikdy nepocítia plameň nenávisti, ktorou by nerest mali stíhať ľudia čistí. Kam vedie taká mäkkosť, ukázal už skôr ten na nič hodný človek, s ktorým vediem spor. Na tom, že je to mamlas, všetci by sa zhodli. Veď všetci vidia, aký odporný a podlý. A jeho zbožný pohľad, presladený tón, môže zimponovať iba hlupákom. Vie sa, že tento ľud, čo klame každodenne, špinavou cestou získal svoje postavenie. A ak sa na dôvažok tvári vznešené, búria sa zásluhy a nos sa rumenie. A hoci za chrbtom len málo si ho vážia, nikomu jeho podlosť vôbec neprekáža. Môže dať blízkať, lenže ho príde do reči, nazvať ho kreatúrou, každý prisvedčí. A predsa všade strkia toho netopiera, všade ho vítajú a on sa všade vtiera.
My získavame hodnosť v čestnom úsilí. On zase tak, že čestných ľudí odpíli. To toľká faloš náramne ma žerie, keď vidím, že má všade otvorené dvere a viem, že hnus ma časom iste povzbudí a ujdem do púšte, čím ďalej od ľudí. S dovolením. Tento text má takmer 500 rokov. Napísal Molière. Chcem tým povedať iba toľko, že pravdepodobne ľudí trápili celé stáročia približne rovnaké problémy, rovnaké neduhy, rovnaké pocity nespravodlivosti, akými vieme a musíme čeliť dnes. Ide len o to, aby sme im čelili, aby sme sa im nepoddali a aby sme sa nevyhovorili na to, že žijeme najťažšiu dobu, aká kedy na Zemi vznikla. Doba je natoľko ťažká a natoľko ušľachtilá, nakoľko ľudia, ktorí ju žijú, ju tvoria. Aby ju mohli tvoriť dostatočne kvalitne, musia poznať minulosť. A to nám dnes je sprostredkované tou vzácnou knihou, aby nám minulosť bola pripomenutá. Pekne vám ďakujem. Nová Ves je vďaka svojej polohe... Martin Huba počas večera prečítal z monografie niekoľko úryvkov, ktoré ilustrovali počiatky osídľovania, ťažké i slávne kapitoly histórie mesta až po premenu na moderné, elektrifikované. Nová Ves oddávna považovala za sídlo regiónu Spiša, ktorý pre svoje mimoriadne kultúrne a prírodné hodnoty získal poetický názov Spiš, perla Slovenska. Prosperitu celého regiónu už v dávnej minulosti zabezpečovalo prírodné a nerastné bohatstvo, presnejšie bohatstvo lesov a výskyt nerastov nielen v chotári mesta Spišská Nová Ves, ale v širokej oblasti Spišsko-Gemerského rudohoria. Mesto samotné bolo s baníctvom a geológiou spojené od svojho vzniku. Je preto symbolické, ako charakteristiku prírodných pomerov územia vystihujú všeobsažné slová významného vedca a zakladateľa slovenskej geológie Dionýza Štúra. Svoju priazeň voči mestu prijavil aj o 2 roky neskôr, kedy už získanú jarmočnú výsadu potvrdil mestu novou privilegiálnou listinou 8. septembra 1412. Viackrát v nej zdôraznil mestský charakter Spišskej Novej Vsi i jej príslušnosť uhorskej korune. Na 3 miestach ju uviedol ako svoje, teda kráľovské nové mesto, Nova Civitas, zvané ináč Iglou. Vyvrcholením večera bolo slávnostné uvedenie publikácie. Primátor mesta Ján Volný spoločne s bývalými primátormi mesta inžinierom Karolom Mitríkom, inžinierom Rastislavom Jacákom a posledným predsedom Mestského národného výboru Františkom Puklušom knihu posypali lupeňmi ruží z nášho mestského erbu. V hlbokej úcte sa skláňame pred tými, ktorí presiahli svoju dobu, tým, že sa nebáli prijať jej výzvy. Nech je táto kniha spomienkou na všetkých tých, ktorí pozitívnym spôsobom ovplyvnili vývoj mesta Spišská Nová Ves. Vľavo, vpravo, bok.
Slávnosť ukončil spoločenský večer v koncertnej sále Reduty. V jeho úvode primátor mesta poďakoval celému autorskému kolektívu, docentovi doktorovi Ivanovi Chalupeckému, inžinierovi Marianovi Jančúrovi, kandidátovi vied, doktorke Ružene Kormošovej, PhD, inžinierke Zuzane Krempaskej, magistrovi Miroslavovi Lackovi, doktorke Anne Leskovianskej, magistri Níne Palkovej, magistri Zuzane Pavlisovej, PhD, Jánovi Petrikovi, Dane Rosovej, doktorovi Marianovi Sojákovi, PhD, docentovi doktorovi Jozefovi Sulačekovi, kandidátovi vied, magistrovi Petrovi Zmátlovi, PhD, doktorovi Alojzovi Židlíkovi a doktorovi Františkovi Živčákovi. Slávnostný prípitok predniesol docent doktor Lipták. Vážené slávnostné zhromaždenie, vážený pán primátor, vážení autori, chvíľa dnešná, výnimočná, je mimoriadne krásna. Som rád, že z nášho rodu, ako posledný žijúci vnuk Kolomána Mnichy na Slovensku, môžem povedať niekoľko slov. Spišská Nová Ves v mojom osobnom živote a v živote nášho rodu je mestom, kde tento rod pôsobil asi nejaké 3-4 storočia. Začali ako remeselníci, boli to Sasy. Prišli, prispôsobili sa. Za tie storočia boli Spišiaci z nich. Spiš možná vám tak pripadá ako niečo každodenné. A dovolte spomenúť jeden zážitok. Po nežnej revolúcii som mal možnosť pôsobiť vo vyššej štátnej funkcii. Bol som v televízii vo Viedni, kde moderátor sa ma opýtal, a vy ste odkiaľ, čo ste? Ja som povedal, som Európán, ale Spišiak. Spišiak, čo to je? Som povedal, to je to, čo v tejto dnešnej zjednotenej Európe už bolo európske. Pretože my sme multinacionálni, multikonfesionálni, multikultúrni a multi ďalej. A dokážem to vám výrokom, vidíš Kuťa über Berglaufen a každý to na Spiši rozumie. A tým chcem jedno povedať, že buďme hrdí na toto krásne mesto aj s jeho okolím a hrdí na ľudí, ktorí prispievajú k tomu, že tá krása ďalej sa rozvíja. A toto, čo je dnes, tá oslava, to je niečo unikátne. Kade, kde som už pochodil, všeličo videl, ale niečo takého, poviem to zase spišský kalab dole. Nech vás Pán Boh živí a na vaše zdravie.